ako? Ježka. Ježka, dobre. Odkiaľ si? Z Prahy. Z Prahy priamo. A kde pracuješ? No, v Mateřské školce. V Mateřské školce, že učiteľka, je? Ne, v kuchyni. V kuchyni. A kuchačka tým pádom. No, a je, to je výborné. Dobre, máš manžela? Mám. A spokojná všetko, ne? Určite. Ale to je sa zbavkala. OK, rozumiem. Jak sa vedem, manžela? Stanislav. Stanislav, dobre. Máš nejakú oblíbenú farbu? Barvu? No, zelenou. Zelenou? To je tak zaujímavé. A nejaké místo, kam si chcela raz ísť? Také vysnívané místa na planete Zem? Že taký sen, cestovatelský sen? Do Číny. Do Číny? A proč do Číny práve? Mne sa nebola taková čínska zem. Čínska zem? No. Á, to je zaujímavé. Tam sa musíš tlačiť pre tým. Jo. No. Dobre. Dobre, dobre, myslím si, že stačí nám toľko tej informácie v tomto momente. Vysvetlím, o čo vlastne ide. Hra sa jmenuje Vyznání lásky. Môže tá hra trvať relatívne dlho a môže trvať aj krátce. To závisí len od toho, čo chalanov napadne. A navyše, to Vyznání lásky má takú malú komplikáciu. A tá komplikácia spočíva v tom, že sa to, nemalo by sa to rímovať. Hej. Čiže malo by sa to nejakým spôsobom rímovať, malo by sa z toho vzniknúť taká mini básnička, teda minimálne, hej. Uvidíme, co z toho bude. Dámy a páni, sa páči, začína sa Vyznanie lásky práve teraz. Až ja potkám Jirsku, no tak budu ve vnitřku. To bude sranda. Končí všechna sranda, zavřeme je standa. Uvnitř Jirska má zavřená dvířka. Ty si pozor, ty zlobivý chlapečku, co máš hysterák v mateřské školce na dvorečku. Když se paní učitelka tě uklidnit nedaří, Jirska tě klidně uvazí. Představu výšku budeme hledat z nízku.